Ježiš je vzkriesený, oslobodil väznených. Aleluja. Ježiš stal z hrobu, on je liek na chorú dobu. Aleluja. Ježiš stal z mŕtvych, on je bezpečný úkryt. Aleluja. On zaplatil za hriechy, kto verí, žije na veky. Počúvajte, priatelia, a počúvajte známi. Počuj celý svet tieto radostné správy. Nebuďte oklamaní, veď on je medzi vami. Dokazuje to zázrakmi, divmi a znameniami. Ježiš Kristus nie len na obrázku malovaný. Dlhé vlasy, milé oči, obklopený ovečkami. Tak toho svet vníma, obraz má zafixovaný. No pravda je iná, skrýva sa pod predsudkami. On bol ten, ktorý sa stával zástupom. On je skutočný, žiaden vymyslený Naruto. On je našou zárukou. Víťazstvo nad záhubou, vidí ti do mysle srdca aj to, čo máš za ľubom. Pozri sa mu do očí, už nemusíš viac otročiť. Stačí písmo otvoriť, modli sa, všetko pochopíš. Potom padnú okovy, pocítiš voňu slobody. Pyšného to pokorí, padli chrámové opony. On bol ten, ktorý Lazara skriesil z mŕtvych. Áno, vtedy, keď zaplakala, cítil ľudský súcit. Uzdravoval choroby všetkých slepých a aj hluchých. V konečnom dôsledku pretrpel si za nás múky. A čo ty? Častokrát sa bojíš vyjadriť svoj pocit, keď ťa niečo bolí. No pozri, čo spravil Ježiš, keď mal toho dosť. On prevrátil stoly, keď ho zaplavila horlivosť za otcové domy. A čo my? Bojíme sa priznať za vieru, akoby sme neverili, že on pri nás stojí. Tak prosím, otvorme si oči, duchovný zrak, ktorý je viac jak tvoj znechutený pocit. No tak hoci, kto si, kde si, počúvaj tu message, že čo spravil Ježiš, že on porazil smrť, zaplatil dlh, on je iný, takto precíc, zbavil nás viny, veríš? Aleluja. Ježiš je vzkriesený, oslobodil väznených. Aleluja. Ježiš stal z hrobu, on je liek na chorú dobu. Aleluja. Ježiš stal z mŕtvych, on je bezpečný úkryt. Aleluja. On zaplatil za hriechy, kto verí, žije na veky. A čo Mária, myslí Magdaléna? Áno, prostitútka, farizej mi zahambená. On sa k nej skláňa, už nie je odsúdená. A zrazu opadáva z nej tvár kamenná. A Peter, aj keď trikrát zaprel, Ježiš ho spravil skalou, postavil na ňom cirkev. Tak never viac tým klamstvám, stráž si srdce, mysel. A na čase je začať hľadať pravdu. Kde? Vo Svetom písme.